Priatelia, zdravím vás, dneska vynimočne nie v piatok, ale štvrtok, pretože idem zase do prírody a trošku za kultúrou s deckami do východnej, pozrieť slovanské tradície. V dnešnom videu si prejdeme samozrejme cenu a potom sa vám budem snažiť dať návod na to, ako vyhodnocovať nejaký blockchainový projekt predtým, než investujete, a samozrejme prejdeme si ďalšie pikošky a správy z trhu. Takže kamaráti, poďme na to. Takže priateľa, začneme štandardne s cenou. Bitcoin je 11 883 dolárov, takže nevrátili sme sa dole, není tam žiadna ďalšia korekcia a ten gap, ktorý je na tej úrovni 8,5 tisíc, zostáva stále nevyplnený. Ja si stále myslím, že tá korekcia môže nastať a môžeme sa vrátiť, aj keď ten trend, samozrejme, ako vidíme aj na tomto jednodennom grafe, je bičí a ten trend je úplne jasný a dohora, ale nič, ako vieme, nerastie stále a sú vždy aj korekcie. My sme už vlastne mali 30% korekciu, hej, lebo z tých 14 tisíc necelých sme padli na 9600, že vlastne okolo 30% korekcia a tam bola. A podľa James Todara bolo 8 korekcií počas minulých bičích trhov a medzi nimi vlastne vždy nastalo nejaké obdobie okolo 98 dní. Takže je možné, že ďalšia korekcia bude až v novembri tohto roka a dovtedy budeme rásť. Plus samozrejme aj Phil B má takýto graf na Twitteri. Porovnalo to s rokom 2012, 2011, 2014, aj vlastne Fibonacci levely, takisto 2014, 2016 a podobne sa ten trh správa, vidíme, že ten graf je vlastne podobný, alebo všetko to súvisí aj s tým halvingom, a podobne vlastne sa to správa aj tu, že vždy sme sa dotkli vlastne 0382 Fibonacci level aj v tom 2013, 2015 a takisto vlastne znamená. Teraz sme sa ho dotkli pri tej poslednej korekcii a potom postupne sme išli do strany a je to vlastne nejaká predzvesť toho, je to nejaký ten základ, nejaký ten basement, základ vlastne na ten ďalší bičí trh, takže je možno, že poďme teraz tu trošku do strany, nejaké malé korekcie budú, možno uzavrieme aj ten gap a potom vyletíme na ten vysnívaný cieľ aj podľa Anthony Pompliana, nie len podľa neho, ale podľa Ivana Techa, tých 100 tisíc je úplne reálny, pretože je to len 5 násobok od minulého all time high, ktorý bol vlastne 20 tisíc. Na druhej strane, alebo v súvislosti s tým, takisto Whale Alert zase sa vytlačilo v úvodzovkách 100 miliónov vlastne tetrov, čo je okolo 100,7 milióna dolárov. Ale vyšli aj také správy a ja som inlodal vo videu z portálu Decrypt Media, takisto aj šéf Krakenu Jesse Powell hovorí nasledovné. I'm looking at a big supply of Tether coming online. The market cap is like doubled over the past couple months as Bitcoin has gone up. I mean, can you give us an update here? Is this legitimate? Well, I don't have inside knowledge of what's happening at Tether, but I can tell you that historically, when you've seen growth in the supply of Tether, we've seen growth in the supply of US dollars coming on to Kraken, and other exchanges would report the same. So I think what you're seeing in Tether is just a very transparent reflection of what is happening at the banking system level and with all the exchanges. When new Tether is being printed, 99% of the time, it's tons of new US dollars are coming into the exchanges as well, and it's just not being represented as Tether on the blockchain. So recently, we've had massive inflows of fiat currencies, so I believe that the Tether prints are a result of new fiat coming in. Takže počuli ste vlastne, viac menej Jesse Powell potvrdil to, čo sa tvrdilo aj v tom článku, hej, že to podľa neho ten Tether vlastne není manipulácia, ale tým, že vlastne je to brána pre ďalších veľkých investorov s veľkými peniazmi, kúpia za fiat doláre Tether a vlastne tým kúpia potom cez ten Tether Bitcoin a ideme hore. Otázka, hej, teda či to je pravda, nie je to pravda, vlastne aj takáto osobnosť, šéf vlastne Krakenu sa vyjadril, že je to všetko v poriadku a je to vlastne prílev nového kapitálu. Čo sa týka transakcií, objemu sme okolo 2 miliárd očisteného, takže sme akože
OK. A ďalší vlastne taký ešte tweet, čo sa týka Bitcoinu, Donald Trump sám, prezident amerických Spojených štátov amerických vlastne sa vyjadril a vlastne potvrdil, že idú tlačiť peniaze. Ja hovorím, že Čína a Európa vlastne hrajú takú tú manipulačnú hru tým, že pumpujú peniaze do svojej ekonomiky, do svojho systému za účelom toho, aby boli konkurenciou pre USA. A mali sme vlastne, ako my, ako Američania, by sme mali takisto istým to smerom a nemali by sme pokračovať v tom, že sme akože blbci, len sedíme proste na zadku a nič nerobíme a dívame sa vlastne, ako tieto krajiny hrajú túto neférovú hru veľa rokov. No tak toto je akože zaujímavý tweet, ako keby to doteraz oni nerobili. A vlastne aj Alex Kruger hovorí, že vlastne je to... je to vlastne potvrdenie toho, že vlastne sa ten dolár bude ďalej tlačiť, bude sa manipulovať, budú sa znižovať úrokové sazby, aby bol ten dolár lacný a bude to dvíhať vlastne úrokové sazby, akciové trhy. Takže vlastne v tom spôsobe, ako vlastne podporujú tú ekonomiku tlačením peňazí a aj takýmito mediálnymi vlastne vyjadreniami budú stále pokračovať. Takže vlastne nepriamo povedal buy Bitcoin. Dobre, priateľa, čo sa týka vlastne, toto sú všetko krátkodobé pohľady, netreba zabudnúť jednu vec, že sme vlastne v technologickej, veľmi rýchlo rastúcej a meniacej sa dobe a čo sa týka Bitcoinu, nejaké pohyby 1000-2000 dolárov si myslím, že nehrajú v tom dlhodobom meradle nejakú rolu. Nesmieme zabudnúť, že v krátkej dobe vlastne Bitcoin má také tri technologické hlavné milníky. Prvý je, že máme tam ten Lightning Network a ten by mal nejakým spôsobom stále sa rozvíjať a stále vlastne sa adoptovať medzi mainstream, medzi vlastne ľudí. Druhá vec je, že budú implementovať tzv. Taproot, to znamená, že na Bitcoinovom blockchaine budú smart kontrakty, hej, podobne ako Ethereum. Hej. A Bitcoin vieme, že má tú najsilnejšiu, najväčšiu sieť. A keď tam budú vlastne ako druhá vrstva ešte smart kontrakty, tak si myslím, že ako... neviem, či vôbec bude konkurencia, ale samozrejme tých coinov prežije podľa mňa viac. Ale ako sme hovorili v minulých videách, bude to možno do 100 v nejakom horizonte, ale samozrejme 5 až 10 rokov odteraz. A tretia vec, že tam bude vlastne šnor signatures, o ktorom sme sa tu tiež bavili, že vlastne sa zvýši anonymita, vlastne privátnosť Bitcoinu ako takého. Toto sú také tri základné fundamenty. Samozrejme tá cena momentálne nevyjadruje fundamentálnu stránku Bitcoinu. Skôr sa to odráža vlastne v tom dopite a vlastne ponúka dopyt na trhu, ale myslím, že nastane čo skoro a možno už budúci rok alebo potom doba taká, že vlastne ten Bitcoin vyjadruje jeho cena a jeho fundamenty a toto sú tie technologické fundamenty. Dobre, prejdime teraz na ku inú tému, čo sa týka jedného projektu. Jeden z mojich sledovateľov ma oslovil, za čo mu ďakujem, nejaký názor na tento coin UUU Network. Čo sa stalo? Stalo sa, že vlastne on ho kúpil, neviem, niekedy v marci, v februári za, neviem, 8 satoshi. Išlo to na 20 satoshi, alebo 25 satoshi. Predal to, samozrejme predal to ziskom, čo mu gratulujem, ale vlastne to išlo potom ešte hore a samozrejme možno, že je trochu z toho nešťastný, že mohol zarobiť viac. A teraz poviem vám skúsenosť. Ja som mal takúto istú skúsenosť, v novembri 2017 tiež som predal Quantum Verge. Hej, ten Verge, to bol strašný hype. Predal som to skoro o týždeň, o dva, keby som vydržal, tak je to úplne o niečom inom. Takže tiež som bol z toho nešťastný. No, a potom som urobil druhú vec, že som ďalší coin som zase nepredal a stala sa opačná vec. Ten coin nešiel hore, ale išiel dole. No a toto som napísal aj mu, že takéto niečo by sa stalo, takže môže byť rád, že vôbec má nejaký zisk. A toto sa deje preto, lebo nemáme plán. A keď nemáte plán, tak prerobíte. Hej, tak ako som prerobil som aj ja, prerobil aj on, koji mal plán, alebo jasný plán. A keď máte plán, nemáte vlastne nejaké emocionálne výkyvy. Hej, to znamená, vás to netrápi, nie ste z toho doslova konsternovaní, smutní. A keď máte plán, tak to neriešite. A ten plán je základný, ja si myslím, že najlepší plán je, samozrejme môžete si dať plán, že máte 100% predáte, 30% predáte, 200% predáte, hej, ale to je veľmi ťažké. Ja si myslím, že veľmi dobrý plán je taký, že vlastne, keď som, dáme tomu, ja neviem, 50% zisku, neviem, možno 100%, hej, to sa bavíme o strašných percentách, tak predám časť. To znamená, ako mám cost average effect na nákupe,
Ako si premerujem nákupnú cenu, premerujte si a premerujme si aj predajnú cenu. Hej, a sme v kľude. Vyberete istinu, vyberete si nejaký zisk a potom ešte necháte, keby to išlo ešte hore. A keby to šlo dole, tak vlastne máte aspoň niečo. Hej. No a to som samozrejme neurobil ani ja, ani on, takže vlastne je to škola a si myslím, že to krypto nás učí veľmi, veľmi aj tieto ľudské vlastnosti, chamtivosť a stráha, neviem čo, ešte všetko. No a ešte poprosil, aby som sa pozrel na projekt, Network, čo si o tom myslím. Zase neberte to ako nejakú hĺbku analýzu, lebo ma oslovil včera, nemal som na to čas, ale také základné body by som chcel povedať, čo som si ja pozrel a môj taký... laický momentálne názor z hľadiska času, čo si o tom myslím. Dokonca som ešte v ďalšom videu jedného slovenského youtubera, bola táto akože odporúčená investícia, zase neberte to ako investičnú radu. Je to len, z čoho by ste sa mali vlastne držať. Čo sa týka vlastne nejakého projektu, keď si pozeráte, tak prvá vec je white paper. Hej, nepoviem tu teraz, nečítal som ho vôbec. Treba si pozrieť white paper a treba ho porozumieť a zamyslieť sa nad tým, že aký problém tento coin, táto kryptomena rieši pre ľudí. Aký problém? Keď nerieši problém a je to len marketing hype, je to o ničom. Nehovorím, že ten coin nemusí ísť hore. Hej. Druhá vec je, že vlastne kde sa obchoduje. Obchoduje sa hlavne na dvoch burzách Huobi Global. Hej, je to azijský coin. To je trošku také, na mňa to nepôsobí dobre, že iba tu najväčší objem. Možno, že tam je nejaký pump, hej, že si to pumpujú. Trošku to možno manipulujú, neviem. Hej. Ale je to jedna burza, čo pre mňa je minus a je to Huobi. Druhá vec, okrem white paperu, samozrejme, v tom white paperu sa dočítate, čo to je. Hej. Táto Huobi Network je vlastne sociálna sieť, ktorá zase odmenuje svojich prispievateľov. Zase neštudoval som to podrobne. Ide len o to, že čo si treba pozrieť. Prvý je white paper. Je to sociálna sieť. Ďalšia vec je komunita. Ako majú komunitu? Hej? Komunita to znamená, pozrite si Twitter, pozrite si Telegram, pozrite si ich, že koľko ľudí. Keď je sociálna sieť, tak by mala mať ako veľkú komunitu. Ale keď sa pozrieme na ich Twitter, tak tá komunita nie je boh vie čo. Je to 6000 followerov. To je absolútne nič. Hej? Slovenský projekt Loto, není to ani neviem, pár mesiacov, možno ani nie pol roka, alebo hard launch bol v júni, tak vedome, že to sú to druhý mesiac, majú 9000 followerov. Hej? Príklad. Takisto Telegram, keď som si pozeral, keď si kliknete, tam je tam 2000. Toto tiež je podľa mňa podstatné, pretože keď chcú riešiť nejaký problém, tak musíme na to komunitu. Keď oni ľudia nevedia, tak nemajú čo riešiť. Tretia vec je samozrejme konkurencia. Konkurencia je napríklad Steemit, Publish 0x a takéto coiny. A môžete si to porovnať. Napríklad Steemit má na Twitteri 100 000 ľudí. Hej, títo majú 6,5. A potom sa to dá ešte aj cez kapitalizáciu, že majú 40 miliónov a Steemit má, pozriem to, má 113, že teoreticky by sa mohli vlastne dostať na túto cenu a je tam ešte moc, že by išli hore vlastne trikrát, ale zase je to nejaká špekulácia moja. Ďalšia vec je roadmap, to znamená, roadmap, aké majú plány. To ma tiež prekvapilo, keď si to kliknem, tak vlastne im ten roadmap tento rok končí. Nič. Hej, ale je dosť taký chaby. Tá firma nemá žiadne plány. A ďalšia vec je samozrejme tým, ale ja som to neoveroval. Tam sú sú pozitívne veci, lebo sú to ľudia, ktorí zase treba si to overiť na LinkedIne, či ten profil není mesačný, pôročný, lebo stalo sa zase v novembri 2017 Confido, čistý scam, mali normálne stránku, vyzbierali ICOčko a zrazu stránka nefungovala, zmizli, hotovo, vybavené. Vidíte, akože Wild Wild West, divoký západ. Ďalej, okrem týmu si môžete pozrieť investorov, čo hodnotím plusovo, lebo sú tu, zase som to neoveroval, je tu Team Draper, hej, ten Bitcoin maximalista, alebo veľký majiteľ Bitcoinov, Quantum, hej, celkom OK, nepoznám ďalšie, že to si môžete tiež pozrieť, hej, takže tým. Takže white paper, komunita, konkurencia, roadmap, investory, prípadné partnerstva, to zvíte na Twitteri, hej, plus potom si môžete pozrieť GitHub je vlastne, keby som to nazval, platforma, kde vidíte, že vlastne ako developeri a programátori pracujú. To ma trošku prekvapilo, pretože vlastne od apríla sa tam nič neudialo.
No a to ma trošku prekvapilo, pretože vlastne tu bolo 17. apríla, bol posledný vlastne nejaký commit sa to volá, a 24 developerov tam majú, a že od apríla nič neurobili na GitHub, hej, čo neviem, moc sa mi to ako neľubí, ale môže byť, môže prešli na iný GitHub, zase som to nejakým spôsobom nekontroloval úplne. A posledná vec samozrejme je blockchain, ako funguje i blockchain, a to si prečítate vo white paperi. No, takže keď to zhrniem zase, white paper, komunita, konkurencia, GitHub, roadmap, partnerstva, blockchain, burzy, porovnanie s konkurenciou. Možno, že som niečo zabudol, a na mňa tento coin samozrejme nejak ma neuhúril, môžem sa ale mýliť, možno mi niečo ušlo, napíšte mi do komentára, ako poznáte, viete. Priatelia, toto bolo v rýchlosti, len čo sa týka jedného projektu, a poďme ďalej na ďalšie správy. Dobre priatelia, poďme si teraz prejsť 6 takých najdôležitejších správ od útorka. Takže prvá je vlastne, čo som dával aj do mojej telegramovej skupiny, takže kto tam nie ste, dajte sa, prebežne tam dávam nejaké informácie, čo týka vývoja cien Bitcoinu a ďalších pikošiek a správ. Prvá je, že vlastne kongres americký napísal Facebooku list, že nech hneď zastavia akýkoľvek vývoj na tomto projekte Libra. Nečítal som to, ale tak vidíte, že vlastne they fight with us, takže vlastne už bojujú s nami, respektíve s Facebookom. Vraj bola aj odpoveď a dneska som videl aj také video, že vlastne môžu písať koľko chcú, pretože vlastne ten Facebook bude svojím spôsobom, zase je to možno vtip, taký decentralizovaný, bo vieme, že vlastne sú tam tie veľké firmy, ktoré kúpili každá za 10 miliónov ten úzol, a tak ešte to bude, si myslím, že celkom zaujímavé, keď už aj páni z kongresu píšu priamo Markovi Zuckerbergovi, nech stopne vývoj na projekte Libra. Takže uvidíme, čo sa bude diať. Samozrejme, že vás budem informovať. Ďalšia správa je, čo sa týka nejakých technológií. Blockstream umožňuje Atomic Swaps na svojej vlastne sidechain Liquid. Liquid je vlastne nadstavba zase nad bitcoinovým blockchainom. Tá ako Lightning Network je pre drobné platby malinké, pár centov, pár dolárov, tak Liquid je pre veľké platby, ktoré sa vykonávajú medzi burzami, market makermi, brokermi a ďalšími finančnými inštitúciami. Vlastne na tejto sieti bude, okrem toho, že tam zaviedli nejaké vlastne confidential transactions, takže vlastne tajné transakcie alebo viac privátne anonymné transakcie, tak tam vlastne implementovali aj Atomic Swaps funkciu. Atomic Swaps funkcia je, že vlastne môžete vymieňať si Bitcoin a rôzne kryptomenové páry medzi sebou bez toho, aby ste šli cez nejakú tretiu stranu. Je to veľmi zaujímavá technológia, možno dám aj k tomu niekedy v budúcnosti video, na to samého veľmi, veľmi vlastne nadchýňa táto technológia celá. Takže vlastne už aj na tomto Liquid Network, na tejto veľkej sieti, bude možná výmena bez toho, aby človek išiel cez burzu, cez nejakú tretiu stranu, decentralizovanie. Takže je to ďalší krok vpred. A ďalšia správa zase od newsletteru Pompliana. Všetci sa veľakrát sťažujú, že Bitcoin vlastne požiera túto zemegulu a vlastne spotrebuje strašne veľa elektrickej energie. No, vyšla taká správa od Cambridge Center of Alternative Finance, CCAF, asi neviem teda, či patria pod Cambridge, ale tak znie to tak Cambridge, znie to tak veľmi akademicky, a vydali správu, podľa ktorej majú teda nejaký nový ukazovateľ, ale podľa ktorej vlastne Bitcoinová sieť spotrebuje, čo sa z výroby, ročnej výroby vlastne elektriky 0,21% ročne a z ročnej spotreby elektriky 0,24%. Ak si myslím, že tu naozaj nie je o čom, že je to asi minimum, aj keď Pomp na konci mailu sa vlastne pýta, že koľko by podľa vás vlastne mala spotrebovať týchto nákladov na elektriku a vlastne budúca rezervná mena.
Vlastne to je taká jeho otázka doplná. Potom je tu takýto gráf, ale nie je tam vidieť vlastne, že ktoré sú štáty, ale vlastne Bitcoin potrebuje viac ako niektoré štáty, tieto, a vidíte, tieto majú ročnú spotrebu o mnoho vyššiu. A nedal tam vlastne, že ktoré sú to štáty, a potom je tu zaujímavý vlastne takýto vlastne obrázok, že vlastne množstvo elektriky skonzumovanej v Amerike s spotrebičmi, ktoré sú vlastne inactive, to znamená v nejakom standby móde, by stačilo na to, aby Bitcoin fungoval 4 roky. Tak táto informácia ma dosť prekvapila, že vlastne keď máte, ja neviem, počítač v standby móde, Wi-Fi router, alebo neviem, televízor, tak by to spotrebovalo v Amerike, všetky domácnosti by vlastne 4 roky mohli, táto energia slúži na 4 roky na fungovanie Bitcoinu. Čo je z toho záver podstatný, je, že vlastne Bitcoin spotrebuje naozaj úplne malé množstvo elektriky, a to sú ešte aj, si myslím, že väčšia časť je z obnoviteľných zdrojov, ktoré nezaťažujú našu drahú zemeguľu. Kuba začína špekulovať, poškulovať a obzerať sa po riešenie svojej hospodárskej krízy cez kryptomeny, takže Američania si vedú samozrejme svoju obchodnú vojnu cez sankcie, aj sankciu Kubu, nemôže Kuba vyvážať, dovážať, transakcie a tak ďalej. Že ja som bol na Kube, veľmi pekná krajina, nádherná krajina, zaujímaví ľudia a samozrejme chudoba. No a Kuba poškoluje potom, vieme, že to máme teraz minulého roka nejakého nového prezidenta, Miguel Díaz-Canel, poškoluje potom, že vlastne bude využívať kryptomeny na to, aby vlastne samozrejme sa vyhla týmto sankciám od Spojených štátov amerických, lebo nemusí posielať doláre, ale bude posielať si svoju nejakú kryptomenu a s ňou si vlastne vyrovnávať medzi národné transakcie finančné a platobné. No ale nebolo tu presne napísané, že či teda plánujú vydať vlastnú kryptomenu, ako to urobila Venezuela, hej, ktorá Petro moc nefunguje a moc sa neujala, alebo budú využívať nejakú súčasnú. Takže držím Kube palce, nech im to vyjde, nech sa konečne tá krajina dostane trošku do popredia, nie len teda turisticky. Ďalšia správa, Tezos, smart kontaktová platforma, konkurencia teda Etherea a EOSu, či neviem, ktorých veľa smart kontaktových trónu platform máme, sa dohodla s brazílskou bankou, piatou najväčšou brazílskou bankou, že vlastne táto brazílska banka bude na Tezosovom blockchaine vydávať tzv. Security token offering, to znamená vlastne akcie môžu byť vydávané na Tezosovom blockchaine v hodnote 1 miliardy dolárov, čo ja si myslím, že celkom zaujímavá správa. Teraz neviem, ako to myslia, či to myslia to, že vlastne tá banka si získa kapitál, alebo vlastne to bude platforma pre ďalšie firmy na získavanie kapitálu cez vlastne security tokeny. Takže vidíme, že ten svet sa naozaj digitalizuje, hej, idú do popredia tieto produkty, hej, dával som článok minule na kryptomenstve, na kryptotrader o decentralizovaných financiách. Zase, kto si nevideli moje video Maker DAO, si ho pozrite. Je to budúcnosť, pretože naozaj budeme fungovať úplne bez nejakého prostredníka, časom, možno 5 až 10 rokov, ja typujem, a bude to naozaj všetko len o technológii a matematike. A posledná správa. Máme momentálne okolo 5000 bitcoinových automatov na svete, takže rastieme síce pomaly, a okolo 4,3 milióna na normálny fiat menu týchto bankomatov. Čo mňa prekvapilo, že to, čakal som väčšiu sumu, no ale vyšla taká správa, že vlastne z týchto 4 miliónov okolo 3 miliónov by mali mať automaticky zabudovanú nejakú funkciu pre bitcoiny, to znamená, nebudú musieť vznikať nové bitcoinové, ale na 3 miliónov z týchto 4 bude pridaná funkcia, vlastne, kde si môžete vybrať, kúpiť, predať vlastne a používať Bitcoin. Keby toto bolo, tak naozaj je to mainstream adoption, tak to znamená mainstreamová adopcia, a Bitcoin už proste bude na ceste veľmi blízko byť, stať sa globálnou menou. A posledný tweet od Rhythm Tradera, naozaj nenašiel som iný, lepší, dáva super tweety. 140 miliard dolárov bohatstva je vlastne v bitcoinovej sieti a nevybralo sa alebo nepohlo sa celý rok. Je to okolo 10,5 milióna bitcoinu, ktoré sa nepohli celý rok. To je 60% bitcoinu.
tento spôsob hodlingu vlastne zmení bankové účty na také niečo, ako je pevná linka dnes, ktorá vlastne nefunguje, takže bankové účty nebudú fungovať. Priatelia, týmto posledným tweetom sa s vami rozlúčim. Ďakujem vám za pozornosť, veľmi si to cením. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte mi like, prihláste sa na odber, napíšte mi niečo do komentára. A tým, ktorí sme vlastne na Slovensku, už vám zajtra pekný sviatok Cyrila a Metoda. A v Čechách užite si takisto piatok a víkend. Majte sa krásne a vidíme sa znovu v útorok. Čaute.